To je nějaký černý dým z toho do piče jde. To je, jak by si to padl gumy. No. Nějaké rozjebané nohavice, tak tým si nemám moc roboty. No, že to máš iba šulec slušné. No. Ten druhý konec by som iba zavral proste a hotovo. A to je úplne jednoduché, vieš, zohol by si okraj, tam si dával šnúrku a máš šnúrku na uťahovanie a dva pásy by som prešiel taký, čo som si len stiahol. To musí dokázať. Toto by si nemusel točiť. To zahýbaš to. Tým to začne video, chlapci. No, že toto. Spočítaj, dá to krvný. To máš jak z igelitky, keby si zložal. Tam ho máš na ovo. Tam je na tej natočke. Môžeš čo, nejakú pastu? To. Tá natočka. To je potok točiť. No, nebudem, ale nebudem. Čo máš tento bled? Není víc, sorry. Aha. Toto nech je vidieť. To bude chytať do piča. Noži, nožikom. Týždeň. Čo si vypnul? Hrbavku. Ty kokos fajnový. Popíchaj to, teraz sa dopravo. Tuto zhora to pomôže škodne. Zhora. Tak daj do piče ruku a niečo uvidím. Hej, zastav chatu, babo, že ty kokos. Hovorím ti, že jeb to zhora do piče. A ja to nechcem jebať zhora. Ja som radšej na spodku. Daj to sem, ty kokos, lebo zle sem na teba kúkať. No to čo, čo? No. No ty kokos, dal si dole dve a no, povieš. Však do piče. Koľko no. Koko to a pič v jednom videu, chlapci. Znači, že to máš vera celko. Áno. Ale neozívaj sa pôjde do piče, dobre? Na teba doreaguje. Ale postel večer, lebo ja mu vyrím kvesky, lebo to vyrím. No, lebo je tam... voda vychádza z tých bokov, z tých oných. To bolo tak dymné, to je obyčajné, to je pravda. A ty sa už úplne ščemerili dneska na noc? Hej. A čo sa ščemeríš z ríže, ty somár? Zosarom je u tých spotekov, no noc je to. A keby sme sa zasrali iba do čapu toho? Dúfam, že bude pršať a vymeť ti spacák. A potom, jak sa tam vysaráš, ho zavráš a že...